Fyodor. Ty si úplne Fyodor, ty si hnusný buzerant. To ťa nemá rád. Ale prosím ťa, tvoja mamka ma náhodou má veľmi rada. Tvoj dedo má radšej. Ty si hnusný buzerant. Škaredý. Pozri sa, ty Áno. Ty autista pojebaný. Úplne škaredý, nakazený. Ty drž piču, ty grinder pojebaný. Pozri sa, jak sa tam nevie trafiť. To som nebol ja, ty grinder škaredý. Maria, pozri sa, jaký on je škaredý, normálne. Tomuto svetu je podľa mňa ľúto Martina, tak normálne. Ty hnusný chuj! Suka jedna pojebaná škareda. Že takú Ty si géňo tupe! Raz mám na Chlapci, reprodukciu. friendship over po dnešku a po tejto... Odkazujem Adamovej mame, že som ju jebal do rytmu. Ja je poviem, že si. Napodobne. Veď ona ma už pozná, Adam, to je nemusíš ani hovoriť. Lenže ten s tým 3 cm dikom odkazuje. Čo? Ale čo, ty si tam... Nie! Otvor mi to, prosím! Áno! Comeback is real! Prosím! Nie! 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 Tento šebrák! Počúvaj ma, ty si jak v porne úplne. No, nie, nie, áno, už je tam. Ale ty také veci nepozeráš. Nie, ja to rovno robím s tvojou mamou. Mne to netreba, mne stačí Adamová mama. Ježiši Kriste, môžete prestať. Nie, baví ma to zatiaľ. Nie, ty šebrák! Vendetta. Ty hnusný kokot. Nechaj vyhrať Piotra. Nie! Preboha! Ten hnusný chuj vyhral. Chcel by som sa poďakovať Adamovi Prosím ťa, nešaj aj ten mikrofón. fajči pod stolom. Ty fajčíš ten mikrofón, ty si priebaný. Určite. Áno, jediná mapa, ktorá tebe ide, preboha. Čo je za ruskú mapu, ja neviem po rusky. Však ja mám toho soviet komrade, kto sa zase nenapojil? 4-krát hádaj. Nikto ho nemá rád. Ale ty si tu, Peťo. Jebnutý. Poď! Áno! Ešte tohoto tu šupackého genia. Vážne, vážne. Počkaj, ja som chcel ísť odbočiť, ja tam... A ináč aj ja mám ísť alebo nemám ísť. Tak som išiel zatiaľ za tebou, no. Že snáď sa ty ojebeš. Trošičku zvolme tempo, čo ty na to. Ináč mňa to aj napadlo, že či to mám stlačiť, že čo sa stane, keď to predbehnem, tú somarinu. Sa môže znova napojiť. Jak to, že mu to tá hra dovolila, však tá hra ho má normálne, že to čo spravil ten žralok? Ty si kokos. No, pozri sa, jak sa buguje. Ale tvoja mamka sa bugovala včera večer. Kokos, pozri, tak ti treba, Adam, bože, ty si tak škaredé decko. To hovoríš ty, koľko máš meter 40? Máš meter 40 alebo koľko? Pozri, S tými tvojimi fuzikmi. ty prosím ťa, ty s tým lagovacím mikrofónom. Tak ti treba. To čo ti dá? Ohoho! Normálne, aký si škaredý, tak ťa to až zmrazilo. Poď, Ježišmaria! Och, poď. Adam, pozdravujem tvojho brata. Adamov brat. Martina. Asi keby to vadilo, tak by som si vypol tie reproduktory. No, to by som ti iné celkom dosť poďakoval, lebo tá ozvena je dosť neznesiteľná. No práve preto to nespravím. Kurva. To odkiaľ to máš? Ty kokos, také kulo si vytlačil dneska ráno, ty retard. A vieš, že áno, žebrak dostal do ryky.
Buzerán Nacista tupý. škaredý. Ja som soviet, ty kokot. Nacista škaredý. Rasistický buzerán. Ja som sovietský oný kozmonaut, ty geňo tupé. Má tam 3... Pozri, má tam 3000 hodín a nevie to hrať. Žmaria, ja ti takú facku dám. Normálne, ty radšej ani nechoď so mnou nikdy už na Subway. Normálne ti do neho... Chlapci, kedy ideme na Subway? Vy nechcete ísť ono, v nedelu do kina? Normálne mu poviem, že nech No veď tam do ideme. toho Na natlačia. Deadpoola. Veď ideme. Peťo, ty ideš? Ty by si to tam kámo neprežil v tom kine. Teba by tam... Neviem, možno. Váži, keď sa Oni by ma si tie mysleli, vracia. že sa tam rozsypali nejaké krvavé pukance. Peťo, kam ideš v nedelu? Ty? Ja s tebou určite nikam. Áno! Žumpa. Určite nejdeš nikam so svojimi kamarátmi. To si robíš srandu, on má grappling. To... Adam, ale ty nemáš kamarátov. Hovoril som o tebe. Star grip. Star grip skins. Než prečo ty kopíruješ vôbec po mne? Ty žebrák škaredý. Ale ty si škaredý. Ty si škaredý, Peťo. Kde som ja? Halo? Prečo som Tvoje- zomrel? V Ježimaria, Adamovej zase- máme si. Prosím ťa, Čo? ako ťa nenávidím, by si mohol vyhrať. Koho, mňa? Aj teba, ale jeho nemám rád viacej. Pozri sa, jak sa smeje, jak priebaný. Plne malé jebnuté decko. Pozri sa, on to ani nevie hrať. Ty si úplný kokot, ja ťa tak nenávidím. Že aby som ti takú Počkajte, priebal. si pauznem. Adamče, kedy ideme na Deadpoola? Môžeme tu nedelu? Hej, alebo sobotu. Sobotu by som Nie, išiel nedelu, radšej. lebo nedelu je Magic datum, je 28. Ježiš. Musíme ísť nedelu. Poďme Ideme. disco, party, disco, Piodrová mama. Je on, Poďme. Richard, halo. Veď poďme v sobotu, nie? To je lepšie, akože... Nie, poďme nedelu. Je Richard, halo, Richard, halo, si tu, Richard. Už sa to púšťa, ty geňo tupe. Grip Stark. Zase toto ideme? Bože, tá mexická Prečo- hudba v žebrak. pozadí. Prečo ideme toto zase? Lebo môžeme, drž piču. Moju mamu by Prosím, znala Teodor. ísť. Vrtačka, ty, Piodrová mama. Ty žebrak škaredý. Dobrý si, fakt si šikovný, Martin. To bol Normálne by Adam, som sa ty za- kokot tu. Normálne by som sa hanbil za teba. Otvor kokot. Otvor kokot. To čo si prevedal. Tvoju mamku otvorím, ty žebrak. To sa nedá ináč tam skočiť. Vy ste si to všimli, že keď ste tam, takže sa to nedá skočiť? Ty už si radšej zavri piču, lebo normálne dojdem na prvý autobus do Limbachu a ti takú jednu najebem. Poď. Ja si ťa asi normálne... Tak ja viem. Pozri sa, jak sa smeje! Pozri sa, jak sa smeje! Bože, veď on je úplne škaredý! Pozri, on dostane tú žebrackú Ho nikto nemá rád! Geniálnostné. Vôbec ho nikto nemá rád, podľa mňa na tej... Kokos, to ani neexistuje vôbec planeta, kde by ho mali radi. Adam, máš kamarátov? Nemá. A nedáme Guardiana? Nie. Ináč fakt mohli by sme ísť misiu v CS-ku, lebo... Hej. Piče! Že nemôžem ti jebnúť normálne v hre.
Čo? To čo bolo? Ježišmaria, lakomec hnusný, vytupený. Čo to bolo za blbosť toto? Čo to bolo? To bolo zabugované, za to bol vývojári. Áno, Peter, to sú tvoje výhovorky. Hej, to Ja sú si tvoje neviem. výhovorky, Peťo. Neviem, čo To sú tvoje hovorí. výhovorky, ty kokso, Peťo. To je Peťo, ty kokso. Bože, ty si Jebnutý Adam na ňo. Nikto ho nemá rád. Pozri sa, jak sa smeje. Veď ho nemôže mať rada vlastná mama. Ja by som sa normálne za neho hambil. Skoč tam! To Áno. je pičovina. Detská pičovina. Toto nikto Hej, nehrá vedie. túto hru. Prečo my to vôbec hráme? Maria, nenávidím tú hru a nenávidím Adama Naňa. Kto ho má vôbec hrať? To nie, to čo bolo? To čo bolo? Pozri, že áno, ty kokos, jebni mu facku, prosím ťa. A teraz si daj ten... Nice. Maria, prosím vás, niekto choďte... Môžem... Daj sem prosím ťa tvoju mamu, Adam, nech ti dá facku. Jaj. No dobre, už sa opakuješ. Už ti dochádzajú vtipy. Ale nie je Si vtipný. Keď chceš jeden dobrý vtip, môžeš pohrať svoju fotku. Chlapci, počuli ste to? Skoč tam! Ďakujem. To sa nedá proste. Ale nie. Ty už si zavri hubu, prosím ťa, lebo ti takú jednu najebem. Čo? Vážne, Adam. Nie! Áno, však ty si retardovaný, Peťo. Ty si tiež už zavri, prosím ťa, pekne piču, lebo normálne za chvíľku z teba Dobre, zavriem tvoju mamu, dobre, keď tak veľmi chceš. Ježišmaria, pozri sa, jak si pipul ten huk. Jak on môže byť na Košickej? Čo tam on vôbec robí, ty kokos? On podľa mňa zamyká tú školu a hovorí, že tam chodí. Ale že... Pozri, Ježišmaria, on je tak hlúpy človek. Jak on vôbec mohol vyhrať? Veď on má IQ škrečka. Normálne postihnutý škrečok má väčšie IQ ako on. A ja, že mám zlý smiech. Ty máš najhoršie, no poďme tú misiu. Ti hovoria prejsť. ľudia, že máš zlý smiech. Dobre, tak pozvi ma ešte raz, no. Tebe hovoria ľudia, že máš zlý smiech. Drž hubu, ty si normálne hovoriaca rakovina. To hovoríš ty! Ty si normálne nádor. Dobre, Hlava. najprv si ohol tie fuziky a potom niečo hovor. Ty mi niečo hovoríš, veď ty máš úplne také priesvitné chlopky jak ryby, ty kokos. Hmatové fuziky, micifus pojebaný. Čo? Čo má ping? Ty máš ping 50 na detskej superhre. Normálne superhry.cz do piče. A ty tam máš ping 50 pre Boha. Čo bývaš v Hornbachu, či ak sa volá tá bola dedina. Nakazený škaredý. Chumaj. Peter, Kokos. Decko jedno prejebané. Videl som dávno videl. Čo dusím samovník Piotra dostal rakovinu, prosím. To není zo mňa, ale z Adama Naňa, prejebaného, ktorý býva v Limbachu. Bodaj by ťa tam prišli niekto vypáliť. By ti niekto prišiel vyjebať mamu, ale počkaj, to sa už stalo. Čo je za čínske mesto? Ja to tu nepoznám. Ja to Ale neznám. nie. Dajte nejakú mapu, ktorú ja poznám. Chlapci, viete čo sme dostali? Hej. Točím za kokotinu. Len tak ďalej. Matere. Drž piču, prosím ťa. Držím tvoju mamu. No do matere. Bojej. Jebo. Pokud ja... To piče. To čo je za metro? Stojí proti mne. Dúfam, že Jesus nech mu najebe. A že v nedelu do kina, Matej sa vracia až v sobotu večer, takže musíme ísť v nedelu. Jak?